Na najnovšej hodine otázok v parlamente sme opäť videli, ako na Slovensku vyzerá, keď sa má hovoriť o vážnych veciach. Premiér Robert Fico čítal svoj list predsedovi Európskej rady, v ktorom jasne odmieta, aby Slovensko platilo ďalšie miliardy na vojnové výdavky Ukrajiny a upozorňuje aj na riziká použitia zmrazených ruských aktív. Bavíme sa o balíku v hodnote 145 miliard eur, čiže nie drobné. Lenže, ako to u nás býva, keď ide o podstatu, v sále je ticho a poloprázdne lavice. Až do chvíle, kým sa neobjaví človek, ktorý bez kamier nevie existovať. Igor Matovič. Ten si povedal, že najlepší nápad bude postaviť sa premiérovi priamo za chrbát, robiť cirkus pred domácou verejnosťou, zahraničnými hostiami, aj kamerami a celé rokovanie zastaviť. Predseda parlamentu musel hodinu otázok preučiť, riešiť Matovičovo umelé dýchanie demokracie a namiesto debaty o miliardách pre vojnu sme sledovali slovné prestrelky, osobné útoky a tlačenice okolo rečníckeho pultu. A presne na toto sa médiá večer zamerajú. Nie na to, čo Fico Európskej únii oznámil, ale na to, kto na neho kričal a kto koho nazval mafiánom. V nasledujúcom zázname uvidíte celý tento slovenský politický kabaret. Od čítania listu až po moment, keď sa z hodiny otázok stane show pre kamery. Prečítam vám list všetkým, ktorý som zaslal včera večer šéfovi Európskej rady pánovi Koštovi, a postoj, ktorý budem reprezentovať na zasadnutí Európskej rady budúci týždeň. Je to postoj, ktorý možno nebude odsúhlasený celou Národnou radou, ale za týmto postojom si absolútne stojím. A v tomto liste sa dozviete všetko. Citujem presne, ako som list napísal. Vážený pán predseda Európskej rady, milý António, dovol mi, aby som sa touto cestou vylúčiac akékoľvek nedorozumenia a pochybnosti vyjadril k nedávnym návrhom Európskej komisie zabezpečiť finančné potreby Ukrajiny na roky 26-27, vrátane použitia zmrazených ruských aktív. Dlhodobo a jednoznačne vyjadrujem svoje pozície k vojenskému konfliktu na Ukrajine. Tento konflikt nemá vojenské riešenie, stratégia Európskej únie ku konfliktu je nesprávna a neúčinná a pokračovanie vojny je len nezmyselným zabíjaním bez posilňovania pozície Ukrajiny v prípade mierových rokovaniach. Mesačne padne 20 000 ľudí na každej strane bez akéhokoľvek zmyslu. Aj preto opakovane vyjadrujem silnú podporu všetkým mierovým iniciatívam v týchto týždňoch, predovšetkým snahám prezidenta Donalda Trumpa ukončiť zbytočné krviprelievanie. Vážený pán predseda, bez toho, aby som sa vyjadroval k výhodám, nevýhodám či rizikám jednotlivých riešení navrhovaných Európskou komisiou, veľmi jednoznačne oznamujem, že nie som v pozícii podporiť na nadchádzajúcej Európskej rade žiadne riešenie finančných potrieb Ukrajiny, ktoré by zahŕňalo krytie vojenských výdavkov Ukrajiny na nasledujúce roky. Nehľadám... Pán poslanec, pán premiér. ...sa na rizika spojené s použitím zmrazených ruských aktív. Ani na to, že Prerušujem hodinu otázok na 5 minút. Prepáčte, pán premiér, len stojí za vami, pán. Pán Matovič, môžem vás poprosiť, aby ste išli ďalej od pána predsedu vlády? Nie je úplne slušné stáť za chrbtom človeku, tak vás poprosím, aby ste opustili miesto. Kolegovia, kolegyne, prosím, aby... Prosím? Poprosím vás, aby ste... Pán poslanec Matovič, prosím, rešpektujme osobný priestor pána premiéra. Myslím, že je to fér. Je to skorumpovaného mafiána. Mafiánsky je úplne iný ako ty. Poskut mafiánsky ťa ráno obúva. A ti dám buzera.
Dobre? Tak si so mnou nebav. Tu máš plnú hubu, kde si krytý, čo? Jasné. Čím som... Pán poslanec Matovič, môžem vás len poprosiť? Pán poslanec Matovič, prosím, opustite priestor. Netlač sa ku mne. Netlač sa ku mne. Netlač sa ku mne. Ale prečo ma tlačíš k nej? Zbytočne, poď. Čo máš, aký problém? Si vyhnal tvojho premiéra od Keckotu. Na čo to je dobré? Na čo to je dobré? A čo s tým chcel? Ja som sa... Nemôže sa k tým postaviť? Na čo to Je dosť bolo Fica? Dosť bolo Fica. bolo vás? Je to môj názor. Je to môj názor. Je to môj názor úplne legitímny. Ale veď iné nevieš ani povedať. Netlač sa na mňa, dobre? Netlačím sa. Ale netlač. Ale však akože tá nedera je rovnaká, tak sa odtiahnite. Čo sa bojíš? Ja sa ako Čo ti povie? Sa nehambíte? Sa k nemu Koho? Mafia na Gašpara, idete mu teraz sem schváliť, pozmeňovať. Sa nehambíte? A vy sa nehambíte? Normálne, že amnestiu Ale za veď zločiny? A čo? Za čo sa mám hambiť? Za čo sa mám hambiť? Čo som napáchal? Čo si tu ty odhlasoval všetko? Dobre, pán poslanec Matovič, keďže máme tu verejnosť, máme tu zahraničnú návštevu, ja tu naozaj nechcem, aby tu bol nejaký fyzický kontakt počas hodiny otázok. Pán Matovič, môžem vás poprosiť, opustite, ja sa vám spýtam, pán poslanec Matovič, normálne pýtam, opustíte priestor? Keď odíde on, odídeme aj my. povedal pán Matovič, že keď pôjdeme preč, poďte. Nie. Pán Hazucha, pán Kôrka, prosím vás, choďte preč, ja to vyrieším, dobre? Pán poslanec, pýtam sa naozaj dobrom, opustíte priestor pultu alebo nie? Ktorý? Pokiaľ? Koľko metrov? Choď tam, Povedz mi to do mikrofónu. Tak ako naposledy pán Šipoš bol opretý o prvý rad, tam je to v poriadku, prosím. Tak? Dobre, tak idem teda o prvý rád, čo je to tak. Môže byť stáť na blízke. Nemusí sedieť na svojom blízku. Tam bude stáť. Ďakujem pekne. Pán premiér, môžete pokračovať, prosím. Dobre, takže poprosím, nech kolegovia sa zdržujú v priestore, ktorý je pre poslancov. Kolegov poprosím, že necháme teda pána premiéra pokračovať a teda aj po dohode tu so všetkými prosím vráťte pánovi premiérovi plných 5 minút a celú hodinu, teda proste nech je dlhšia hodina o tie 3 minúty, prosím. 5 minút, čo mám teraz nárok ako odpoveď na tú druhú otázku. Ďakujem pekne. Ďakujem. Vážim si tento postoj ešte raz, ak dovolíte, lebo to je vážny list, ktorý oznamujem môj postoj. Čiže ešte raz, bez toho, dámy a páni, aby som sa vyjadroval k výhodám, nevýhodám, či rizikám jednotlivých riešení navrhovaných Európskou komisiou, veľmi jednoznačne oznamujem, že nie som v pozícii podporiť na nadchádzajúcej Európskej rade žiadne riešenie finančných potrieb Ukrajiny, ktoré by zahŕňalo krytie vojenských výdavkov Ukrajiny na nasledujúce roky. Nehľadám žiadne výhovorky, ani finančné, ani právne. Nevyhováram sa na rizika spojené s použitím zmrazených ruských aktív ani na to, že súčasná náročná finančná situácia Slovenska nám neumožňuje zúčastniť sa na plánoch Európskej komisie finančne kryť vojenské výdavky Ukrajiny. Mierová politika, ktorú dôsledne presadzujem, mi bráni hlasovať za predĺžovanie vojenského konfliktu, pretože poskytnutie desiatok miliárd eur na vojenské výdavky je predĺžovaním vojny. Nehovoriac o skutočnosti, že použitie zmrazených ruských aktív môže priamo ohroziť americké mierové úsilie, ktoré priamo počíta s použitím týchto zdrojov na obnovu Ukrajiny. Pán predseda, určite si pamätáš, že som o tomto riziku otvorene hovoril na našom neformálnom stretnutí v Angole. A nehovoriac ani o tom, aké informácie o korupčných škandáloch na Ukrajine spoločne zdieľame. Vážený pán predseda, slovenská vláda je solídny a solidárny hráč. V humanitárnej oblasti pomáhame Ukrajine v mnohých oblastiach. Dodávame im elektrickú energiu, reverzným tokom dokonca plyn, hoci to bolo práve ukrajinské politické vedenie, ktoré nás rozhodnutím zastaviť tranzit plynu cez územie Ukrajiny výrazne finančne poškodilo. Pracujeme na novom energetickom prepojení, priamom vlakovom spojení, na opravách hraničných prechodov. Na našom území máme takmer 200 000 ukrajinských občanov, ktorí utiekli pred vojnou. Organizujeme spoločné rokovania vlád, zasielame humanitárnu pomoc a na bilaterálnej úrovni sme pripravení takto pokračovať. Sme podporovatelia vstupu Ukrajiny do Európskej únie, hoci sám musíš uznať, že medzi členskými krajinami únie sú aj také,
ktoré na jednej strane podporujú vojnu, ale na druhej strane čím ďalej, tým hlasnejšie vznášajú vážne výhrady k skorému členstvu Ukrajiny v Európskej únii. Vážený pán predseda, milý António, beriem na vedomie tvoje vyhlásenie z Angoly, že zasadnutie Európskej rady môže trvať dlho. Formulovaním týchto jasných postojov chcem vylúčiť akékoľvek nedorozumenie alebo neoprávnené očakávanie, že dĺžka zasadnutia v Bruseli môže zmeniť môj postoj. Nemôžem podporiť a ani pod žiadnym tlakom nepodporím žiadne riešenie na podporu vojenských výdavkov Ukrajiny, na ktorom by mala participovať Slovenská republika. Súčasne rešpektujem suverénne právo každého členského štátu Európskej únie prijať na dobrovoľnej báze iné riešenie. S úctou, Robert Fico. Toto je postoj, ktorý budem reprezentovať na Európskej rade. Ďakujem, pán premiér. Prejdeme na nasledujúcu otázku. 30 sekúnd, tak mi hovoríte, 30 sekúnd. Všimnite si to. Bavíme sa o 145 miliardách eur pre Ukrajinu, na balkóne nebol nikto. Všetci. Aby bolo jasné, o čo ide, dobre? Aby sme pochopili, o čo ide slovenským médiám. O nič iné. Bavíme sa tu o 145 miliardách eur, ktoré sa majú použiť na vojnu a na predĺžovanie vojny. Nikoho to tam nezaujíma. Až pokiaľ nepríde niekto, ruší priebeh hodiny otázok, všetci tam stáli a všetci to natáčajú. Čo bude dnes večer v hlavných správach? Určite to nebude 145 miliárd. Pre viac politických videí dajte odber. Toto bol Politický priestor.